Ahojte, vítajte v obci Zlaté. Som Klaudia a dnes vám ukážem možno aj práve váš vysnívaný rodinný dom. Tiché prostredie, veľký pozemok, dokonalá príroda a to všetko len pár minút od mesta Bardejov. Dom ponúka dostatok priestoru pre rodinu aj oddych. Nachádza sa v ňom kuchyňa s komorou, obývačka, chodba, spálňa, kúpeľňa s toaletou, na pozemku je záhradný domček s možnosťou hosťovského ubytovania. Ak hľadáte pokojné bývanie s výbornou dostupnosťou, tak ste ho práve našli. Ozvite sa mi a rada vás prevediem obhliadkov aj osobne.